Predstav si pár, ktorý sa pohádal tretíkrát v tomto týždni kvôli neumytému riadu. Na prvý pohľad to vyzerá ako hádka klasická o domácnosť. Takže keď sa začneš pýtať hlbšie, zistíš niečo úplne iné. Že ona neplače kvôli tanierom, ale preto, že má pocit, že na všetko sama, že on si ju nevšíma, že ona na to musí myslieť. A on tiež nekričí kvôli riadu, kričí preto, lebo má pocit, že nech urobí čokoľvek. Nie je to dosť dobré. Všetko je zle. Nič jej nestačí. Ak si žena, možno si teraz hovoríš, čo? Ale takto to muži naozaj vnímajú. A je ich veľa. Naozaj. Ja to vidím v komentároch, správach. Oni chcú pomôcť. Oni nie sú proste, ako to niektoré ženy hovoria, že debili, že sú neschopní, že sú leniví, že nevedia. Vedia. Muži sú majstri v riešenia problémov. Len dajú väčšinou ruky od toho preč, ak zistia, že dostanú kritiku za to, ako to robia. Lebo žiadny muž si nechce pripadať, že nech urobí čokoľvek. Nie je to nikdy dosť dobré. A toto je niečo, čo na konzultáciách riešim s klientkami často. Ten povrchový problém býva len spúšťač, hej, že ten riad. Ale pod ním sa skrýva väčšinou tá potreba rešpektu, úcty, podpory. Pocit, že na tom druhom záleží. A pokiaľ riešime len ten riad, tak budeme sa oň hádať znova a znova. Preto sa klientok niekedy opýtam takúto vec. Keby neexistoval tam ten riad, čo by ťa na tom skutočne zraňovalo? A tam sa začína ten naozajstný rozhovor. Čiže väčšina párov sa neháda kvôli tomu, o čom hovoria, ale kvôli tomu, čo zostáva nevypovedané.